Zdravím, mohla by si mi ho vrátiť? Moje srdce. Jak sa voláš? Ja som Kamil, teší ma. Ty si? Teší ma. Vy ste kamarátky? A je to dobrá kamarátka? Najlepšia. Odporúčila by si mi ju? Hej? Áno. Áno? Áno. Dobre, tak mi daj na seba kontakt. Bavíte sa? Či ani nie? Ja viem, že to nie je slušné sa dievčaťa pýtať, ale koľko máš rokov? Koľko by si povedal? Tak 35? Koľko? No, nie, 32. Koľko? Nie, tak dúfam, že 18 už si mala, že? Áno, Dobre, bohu. My som sa cítil... Takto si normálne požiadala sama. Odkiaľ ste? To som počul. Dobre, tak tam dáme rande. No, tak tam určite nie. Prečo? To je diera sveta. Vymyslíme, neboj sa. Lebo vidím v tom potenciál. Aha, dobre. Povedať. Odkiaľ? Ja som... Kusok. Ja vás nechápem. No dobre, tak ďakujem a ozvem sa ti. Dobre. Dobre? Ďakujem, kanál.